Jak hvalil direktor, dneška mali buď spuštěný kolo 3 milióny dinári a pre víkend vyplacovanie bude predĺžené od pondelku. Slovo o peršej ráti dlústva spomnutým poveriteľom, ktorá vynoší 15 milióny 640 260 dinári. Pre toto vyplacovanie ABC Food povoluje paprigároch, robotníkov fabriky i druhí fyziční osoby, ktorí teraz majú dostať z peněž sprám plánu reorganizácií, že by še javeli do chladzalní pre utvrdzovanie točného čísla svojich čečúcich rachunkoch, poneže sú veľmi pomeňaní. Vyplacovanie dlústva poveriteľom z 3. klasy malo buď z 15. septembra, ale na výmohu vekšinskej vlastníci Privredný súd u Zombore odobril odkladanie vyplacovania dlústva fyzičným osobom po 20. september. Jak hvaril Bulatovič, terašný peněž fabrika vyplacuje zo svojich čečúcich aktivnostcoch. S tým za teraz časti vypočítovaný plán reorganizácií ABC Food. A jak počátkom týždňa hvaril direktor fabriky, druhým poveriteľom z 3. klasy dlústvo u vysiny 41 milión 258 tisíc dinári by malo buď vyplacené po 15. október. Na osnovi výmohy vekšinskej vlastníci do Privredného súdu, že by še terašňu rátu od 56 milióny 898 tisíc 260 dinári rozdelilo i odložilo. No, Bulatovič dneška nemohol potvrdiť, že či vekšinská vlastnica od poveriteľoch naiste dostala souhlasnosť za predĺžené času za vyplacovanie dlústva, na osnovi čoho od súdu vymáhala odkladanie.